Práve som teraz dorozprával s ľuďmi, ktorí sú zodpovední za značenie turistických trás a som veľmi rád, že na takmer 40 kilometrov trás sme otvorili aj toto možné lákadlo. Môže to byť pri Unínskej rozhľadni, k tých krásnych studničkách a tých krásnych výhľadoch jedno z ďalších miest alebo atrakcií, ktoré poskytuje toto nádherné záhorácké turistické prostredie. Som rád, že je to na tej turistickej trase. Informoval ma o tom, že oni to neotvárali s takou veľkou slávou, ako sa otvárala táto lavička, čiže od davu po Unínsku rozhľadňu vedie turistická trasa. Žltá modrá značka a na nej je presne umiestnená táto mega lavička, ktorá vlastne môže z tohoto miesta sprostredkovať tie nádherné výhľady, ktoré sú za mnou. Som rád, že to hovorí aj o medziinštitucionálnej spolupráci, takže oblastná organizácia cestovného ruchu Záhorie, krajská organizácia cestovného ruchu, krajská inovačná rozvojová agentúra a samosprávny kraj viac menej spojili sily a je to jeden z ďalších objektov, ktoré sa práve v Smrdákoch podarilo nielen vymysleť, ale priamo zrealizovať. Takže nie sme s týmto úplne prví, pretože tieto megalavičky ako turistické atrakcie sú rozmiestnené po Európe. Ja som len rád, že sa táto atrakcia dostáva aj na územie Trnavského kraja a je to tak povediac pilotný projekt, tak som veľmi rád, že otvára tieto turistické atrakcie práve tu na Záhorí, nedaleko obce Smrdáky dnešný deň. Takže prajme jej, aby ju využilo čo najviac turistov a aby sa naozaj stala foteným miestom Záhoria a celého Trnavského kraja. Nachádzame sa u našeho základného kameňa, ktorým sú jednoznačne kúpele Smrdáky, v katastri obce Smrdáky, kde je tu slovenský dvojkríž s perfektnou panorámou. A tu sme sa rozhodli aj spoločne s tou organizáciou cestovného ruchu, ktorá je pri Trnavsko-samosprávnom kraji Kyra, využiť tú dotáciu a urobiť tú atrakciu. A tá atrakcia, myslím si, že sa podarila v podobe tejto lavičky. Jediný deficit, ktorý tu zatiaľ vnímam, alebo negatívum, je zatiaľ to značenie. Musia byť minimálne jak zo strany Zosenice, tak od Holíča, respektive od Radošoviec, riadne veľké tabule. A som presvedčený, že to bude veľmi zaujímavým lákadlom, nielen pre tých spomínaných kúpeľných hostí z obce Smrdáky, ale aj pre bežných turistov, ktorí sa tu objavia, či už na autíčkach, alebo na bicykloch. Čo tu môžu vidieť návštevníci, keď sa prídu? Teraz vlastne sa všetko upriamuje na tú lavičku, pretože je to naozaj taká atrakcia, ktorá nie je bežná. Ale my sme ju zasadili zámerne do stredu lokality, kde naozaj v blízkej vzdialenosti je veľmi veľa zaujímavostí. Sú tu dve studničky, jedna má úžasnú kvalitnú vodu, sú tu rozhľadne, kúsok od lavičky, kúsok od to vlastne je záhorácka cyklomagistrála, je tu modrá značka turistická, žltá turistická značka, vidíme na hrad Branč, vidíme na Korlátko, máme tu mileniový kríž, takže naozaj z tohto bodu je vidieť na kús krásneho Záhoria a ľudia si môžu naplánovať výlet buď sem, alebo odtiaľto.